Takže čaute, tu je Johnny Maneska a vítam vás pri ďalšom videu. Toto video je z hry Minecraft, z našeho sveta. Ako môžete vidieť, tak sme na našom strome. V minulom diele sme mali, no vlastne nie v minulom diele, pretože ten som nevidel. No proste sme boli naposledy v tej jaskyni a zase som tam zomrel, ale teraz už, ako môžete vidieť, tak sme v džungli, na strome. Som si tu napostavil takýto menší dom a mám nejaké základné suroviny. V tomto tu mám len, takto som si to tu zariadil. Pekne sklo na zemi, tak, šachovaná podlaha, nie podlaha, ale strop. Tu mám jednu posteľ, už tu máme uložený safe, takže keď náhodou zomrieme, tak sa zjavíme tuná. No a to by bolo asi tak všetko. No, tu máme nejaké veci, tu sa nám čo dopálilo, aha, upieklo sa nám kuriatko. No a mám tu železnú rudu, ktorú si idem dať tiež. Tak a čo spravíme zo železnej rudy? Viem, meč. Máme nejaké dreva? Nemáme. Nope. Prepáčte, java. No, dobre, tak to nevadí. Máme jednu paličku, takže to je dobré. Nejaké kamene, drevo, to si zatiaľ asi odložíme tu do chestu. Tak. Neviem, prečo mi to laguje. Mohli by ste mi nejako radiť, aby mi to nelagovalo. No už, áno. Tak ešte tam dám toto. Tak, dobre. A ideme si spraviť náš prvý ironový železný meč. Či niečo iné? Nie. Áno, náš prvý železný meč. Dobre, ale ešte potrebujem sekeru. Sekeru tu nemám, ale mám tu drevo. Takže sekeru si spravíme z kameňa, tam nie. Tu tak. Mám strašné lagy, neviem prečo to je. Tak, kameň. Dneska by som sa chcel vydať do jaskyne. Uvidím, ako to dneska pôjde všetko. Aj nejaké torčky mám, lebo som bol v jaskyni a naťažil som si niečo. Nie, nie. Takto, sekírka. Tak, dobre, pekne. No a vlastne tu máme takúto našu plošinku. Tu som dal plot, aby sme nespadli. Kde je slnko? Za chvíľu bude zapadať. No nič, zatiaľ vám to tu takto ukážem. Takto som si to tu zariadil, že keď pôjdem dolu, tak takto si pekne poliane zídem. Tu zídem na túto plošinku. Toto ešte tie listy nahradím nejakým drevom. Tak, a tu si už pekne zídeme dolu. No, ideme si naťažiť ešte nejaké drevo zatiaľ. Tak. A viem asi presne, kde je nejaká jaskyňa. Už som aj objavil v dedinu za kamerou. Počkajte, kde? Tak, tam tým smerom je táto džungľa. Nie, tam tým smerom je džungľa. Počkajte, tam tým smerom je džungľa. A tam sa dneska vydáme. No viem už presne cestu. Tu za týmito strommi je zimný bajom. A pri zimného bajomu sa budeme držať a prídeme potom k nášmu domu. Pekne to vidno z nášho domu. Keď sa naťažíme trocha dreva, keď sa začne stmievať, tak vidíme hore na náš dom a čože? Čo je brďo? Prisahám, že toto som si nevšimol. Aha. Tak nič, to nie je žiadna jaskyňa.
Ešte si zo pár toho dreva naťažíme. Ideme na náš... nie, kašleme na drevo, ideme... ešte toto tu som chcel vyťažiť vlastne. Musím dávať vždycky inventár, lebo mi to samo potom ide. Neviem, nejaké lagy. A inakšie, toto tu by som chcel všetko drevo vyťažiť. Čo? Že? What? What? Ďalšia nejaká jaskyňa. Sme obklopení veľmi veľa jaskyňmi. To nevadí, tak potom môžeme pokračovať. Tam môžeme kopať. A ospravedlňujem sa, že neboli už dosť dlho videa. To z toho dôvodu, že som na to nemal čas. Musel som nejaké veci zariaďovať, ale už sme tu, tak nebudeme to riešiť. Po čase by som si chcel spraviť ešte aj, neviem, nejaký portál do Netheru, tam si naťažiť nejaký netherek a tak. Toto je asi ten strom však. Hej. A tak no, najeme sa, dáme si kurčiatku. Pekne by som to tu na nejako chcel zariadiť. Toto je zatiaľ len dočasný tento dom, aby sme mali kde bývať, pretože predtým to nebolo moc dobré. No, hneď si toto idem spraviť z toho dreva. Takže spravím si planksy. Tak, dobre. 25 mi bude stačiť. No, ne! A vidíte, toto bol presne ten lak. Ne. Dobre, rýma, rýchle, horí sa. Moment. Aha. Zás ten lak, ne. Úplne mi to laguje. Potom počase by som si chcel stiahnuť nejakú tú minimapu. Dúfam, že sa mi to podarí. Nemalo by to byť nič zložitého. Zas. Ne. Ešte, že tam mám ten home nastavený. Vidíte? Už sme tu. Brďo. To nemyslíš vážne. No, 7 minút už natáčame. To videa budú tak nejak 10 minút. No to čo sa stalo. A ešte za chvíľu už Vianoce. Aha, creeper. Pekne, pekne. Díky creeperu. Ďaká tým mikrolagovaním, neviem, čo sa tu deje. Prosím, nech ma to zase nezhodí dolu. Veľmi prosím, nech ma to zase nezhodí dolu. Tak, a teraz nič nerobiť. Len plošinu postaviť. Radšej si čupnem. Tak. A tu si to potom pekne oplotím. Zase lag. Ja neviem, čo s tým budem robiť. A inakšie natáčam s Atube Catcherom. Podľa mňa je to asi najlepšie zatiaľ pre také začiatky menšie. Začiatočníkom odporúčam. Link, jak nezabudnem, tak link vám dám do popisku. Ak nezabudnem, ale nemal by som zabudnúť. Lebo hneď, ako toto video dotočím, tak hneď by som ho chcel aj vydať.
Tak. Si myslím, že toto tu má bude dosť dobrá plošinka. Ešte jedno si takto spravíme. A už sa nám stmieva. Jak teraz spadnem dolu, tak asi... nezobrem. Ale došli mi plenky. Aha, stratil som dubové drevo. Tak z tohto na jedného si ešte spravím. Tak. Tak, len aby to takto nejako vyzeralo. Dobre. Zatiaľ toto tu bude dobré. Tak, teraz si vyrezem. Ešte, že tu tá plošina, by som bol zase na zemi. Ideme sa vyspať. Zas lagy. Presto tu radšej stále šťukám ten inventár, aby som... Zas! Ty brdel. Go back. Ceca. A už nahrávame 11 minút. Dobre, no. Tak, v tomto dieli sme sa nestihli pozrieť do tej... Ešte vám to takto ukážem. Tu je zimný bióm. Tu je také tie pláne. A hneď za tými kúsok, za tými pláňami je toto, jak sa volá. No veď, púšť. Tak, ale to už bude na dneska všetko. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, pokiaľ nie, tak nie. Ak sa vám celkovo moja tvorba páči, tak dajte odber, čiže subscribe a vidíme sa na budúce. Čaute. Boom, bye!